Ahojte. Toto je náš prvý vlog. Takže, ja sa volám Nika a moje krycie meno je kypriací prášok. A ja som Sára a moje krycie meno je Škorica. Takže, na dnes sme si pripravili menší pokus. Bude tam hladká múka, dali sme si už do pohára, aby sme ju tu nemuseli rozsypať. No, a tak. potom ešte kropica, tu sme si ju dali. Kropica dali do pohára. Áno. Takže Ale mohli by sme prisypať. mohli by sme skúsiť začať. Áno. Tak voda. Voda radšej. Keby niečo. Hladká múka. To je moja lyžička. Počkaj. Nie, toto je moja. No daj si tam tej hladkej múky. Ja si radšej dám toto najprv. No tak rýchlo. No. Veď, rýchlo. Na zdravie. Kempriac. Pozrite sa. No tak radšej. Veď, ukážem. Takže mohli by sme začať. Tuto je voda, keby niečo. Škorica, na zdravie. Kypriací prášok. Si super. 3, 2, 1. A ešte, keď dojeme, tak vám povieme, že či to bolo dobré, alebo nie. Tak 3, 2, 1, štart. Ako hmukne. Fuj. Fuj. Je to hnusné. Ak chcete vedieť, čo je hnusné, tak si dajte hladkú múku s krupicou. Je to hnusné, fuj. To je normálne, že si mu vrelky. Takže vidíme sa v druhom blogu. Budeme tam mať 10 vecí o mne, 10 vecí o nej. A ešte nejaké to nazvíš prekvapenie, nie? No je ten menší pokus. Tak, ahojte. Ahojte!